Krásny deň vám želám, milé dámy. Dnes by som vám rada ukázala našu špeciálnu starostlivosť na ruky, pretože okrem starostlivosti o pleť a dekoratívnej kozmetiky máme aj takú špeciálnu starostlivosť na ruky, ktorá sa skladá z takých troch krokov. Takže prvým takýmto krokom je vlastne vazelínka. Je to taký zmäkčujúci krém, ktorý vlastne nanesieme na ruky. Ona zmäkčí pokožku na vašich rukách. Túto vazelínku môžete okrem toho, že ju použijete na ruky, môžete ju použiť napríklad na päty, kolena, lakte, na vysušené ložiská na tele, na všetky suché miesta. Je neparfemovaná a pritom naozaj krásne voní, takže táto vazelínka vám zmäkčí tú pokožku na rukách, aby vlastne tí, čo stále pracujú aj s rukami a majú takú zhrubnutú, tvrdú tú pokožku, aby to vlastne zmäkčilo. Potom druhý krok, ktorý následuje, je tento špeciálny peeling s bambuckým maslom. Je to zjemňujúci peeling, ktorý vaše ruky zjemní, odstráni odumreté bunky, ktoré sa nachádzajú na pokožke a zjemní vysušené miesta, ktoré sa na tej pokožke nachádzajú. Je to veľmi jemný peeling, takže ho môžete používať aj každý deň, môžete ho použiť nielen na ruky, ale aj na celé telo v sprche. A tento peeling sa nanáša práve na túto vazelínku, tak ona je trošku masnejšia, takže ak by ste aj mali pocit, že máte másne ruky, to vôbec nevadí. Ona sa inak krásne vstrebe, ak si ju necháte dlhšie pôsobiť, takže potom už naozaj tá vazelínka bude vstrebaná, že nebudete mať pocit takých másnych rúk, ale po tejto vazelínke, ktorú sme si naniesli ako prvý krok, si nanesieme potom tento zjemňujúci peeling, čiže neumývame ruky, ale nanesieme si to vlastne na tie ruky s pumpičkou potrebné množstvo a rozmasírujeme vlastne po celých rukách. A ako som spomínala, teda môžete použiť aj na telo, zbaví vás tých odumretých buniek, tie ruky budú naozaj jemnejšie, vláčnejšie, suché miesta, ktoré máte na rukách, budú vyhladenejšie, naozaj, lebo veľa z vás tieto saténové ruky používa a ten rozdiel je naozaj citeľný už po prvom raze. A teraz, keď máme tento peeling na rukách, tak si vlastne tie ruky môžeme umyť. A keď si ich umyjeme, osušíme, umývame už len vlažnou vodou, nie s mydlom, umyjeme vlažnou vodou, osušíme a nanesieme si potom krok 3, čo je hydratačný krém s bambuckým, výživný hydratačný krém s bambuckým maslom. A takže nanesieme si ho v potrebnom množstve na ruky a porozotierame. Je to tým, že aj obsahuje aj peeling, aj ten krém obsahuje bambucké maslo, takže vyživuje to vlastne aj nechty alebo kožu okolo nechtov. Zanechávate ruky hydratované počas 24 hodín a už po prvom raze po tom umytí peelingu uvidíte, že tie ruky sú naozaj oveľa jemnejšie, hladšie, vláčnejšie. Zatiaľ sa mi vždy stalo, že kto si vyskúšal túto sadu na prvýkrát, naozaj cítil aj na prvýkrát ten rozdiel, lebo je to naozaj citeľne poznať na tých rukách, že tie ruky sú úplne iné. Takže prvý krok je tento zmäkčujúci krémik, ktorý takisto môžete použiť samostatne na tie vysušené ložiská, zjemňujúci peeling, ktorý vás baví od umretých buniek, ktorý môžete používať aj samostatne, je veľmi jemný, šetrný, aj na celé telo ho môžete používať a obsahuje tiež bambucké maslo a potom je to vlastne výživný hydratačný krém tiež s bambuckým maslom. Navyše ten krém veľmi rýchlo sa vstrebe, vôbec nezanecháva másnotu na papieri alebo proste ani na tých rukách, že tie ruky naozaj nezostávajú masné.
Takže toto je vlastne také špeciálne ošetrenie rúk, volá sa to, že saténové ruky a teraz ju máme v tejto vôni novej broskyňa. Táto sada okrem toho obsahuje aj tóny, ktoré povzbudzujú náladu, ako sú grapefruit, broskyňa, santalové drevo a ešte tam bolo, počkajte, pozriem, ešte tam bolo mandlový kvet, čo tiež obsahuje. Takže tie, čo už používate, budem rada, ak napíšete aj do komentára, ako sa vám páčia tieto saténové ruky, aké sú tie saténové ruky, lebo naozaj už po prvom použití sú hladšie, jemnejšie, vláčnejšie. Je to citeľne teda poznať. A je to aj skvelý darček alebo tip na darček pro stromček, pre kohokoľvek, lebo ošetrenie rúk si myslím, že si zaslúži každý a aspoň 2-3 krát do týždňa by sme mali svojim rukám dopriať takéto ošetrenie v tejto trojkombinácii. Dokonca táto sada je výborná aj na exematické ruky, takže pre tých, čo trpíte naozaj exémom, výborná ozaj na exematickú pokožku. A ešte tieto saténové ruky máme aj vo vôni granátové jablčko, alebo potom, kto má rád také sviežejšie vône, tak je to vôňa biely čaj a citrus. Je to mimochodom, tieto saténové ruky používajú aj páni, takže tam kľudne môže byť pre pánov aj táto vôňa biely čaj a citrus, ale niektorí nevedia ani tie sladšie vône. Takže vyskúšajte, určite odporúčam toto ošetrenie rúk, je naozaj vynikajúce a teda aj skvelý tip na darček pre niekoho. Takže kto by chcel, kto ešte nevyskúšal a chcete vyskúšať, rada vám pošlem vzorky a tie, čo používate, budem rada, keď mi napíšete, ako ste s nimi spokojné, aký máte pocit na vašich rukách. Takže ak budete mať záujem, kľudne mi napíšte. Ahojte.